Takže čaute, zdraví Vacka na Oprešov TV. Ak ste na kanáli to nový, nezabudnite nám nechať like, odber, koment a my budeme pokračovať v nových videách. Takže majte sa na čo tešiť, opekačka, grilovačka po takom počasí. Začal palánku, ne? Ty kokos. Na cemiatu doľava. Doprava, a potom je zakladám doľava. Ani nestiahne naspäť. A tu nemáš matričanku? Máš aj jasne. Už to už nové. Ale počúvaj, kto ju používal? Ako hej? Z tých mostovky. No, To prdele. Ako sú také blancáre? Á, bude ľad do vodky. Aj, len je rozjebané motorom. Ale také čudo, nelacili. Nelacili dneska čudo. Má sedan? Jeden. Tak. Hovoril som, že je tu znak kokot zjazd. Ale aspoň, že tu je bacon, a nie... Darček od Stelmiho. 12-ročná šlípka. Aj krátko prsty, krátko palci. Ja som na to chcela dať preč, ale to bolo, čo tam vyzúte, vieš? Ale toto Alebo som mi... tučný a chudý. Uhorku som preto tak na... Barcodowa není? Také šoférske. A čo treba? To je bujú. A nie, pališ. Tak no doď. To vyzerá tak, že hej, ale... Nie, včera čo som kúpila fľašku. Mňami. Tvoje. Položím na uhlí papier a mi horí, Ale hej. však to ten papier... Ako normálne dávaš do spodok, hej, ale pritom mi treba. Chemiou. Pritom nie. On zmizl. To je jak Pepo, jak to podávať. Hej, Stále padá. Hej, to potom musíš... počkaj, ale teraz si môže... Robotnie, to chodziło do film. Šlívko. Ale nie, ale taký normálny. Klobasa je ako po piči. Som myslel, že mám v rúbsaku to. Aj, ale tvorím do toho. No, iba te dve. Losos. 640. Grilovací. Surový. Pičo, horúce. Horúce. Ale dlho hovorí, som čakal, že menej bude. Čak som hovoril, že to také dajaké 3 hodiny. Hej. Plus minus. Také ma to čo tak ma točíš? Nechcem. Bielý, nie? Ale či tam nemá červy? Nemá. Hovorím, že Nie, nemá. nič, Ani v stopke nemal bol. No verí si. A kávu by si nedal? Ideme sa kúpať. Ďalšie, keď... Digon ganja. Da zrobím aj druhé, ono. Ja určite chcem celý plátek, keď je to sír. Máš ty duše? Má v polke a jeden bude chuťovečka. Čo? Čo už? No, predtým, jak by to robil toho chleba, Je to ono. Teplé. A ja budem teraz robiť chujky. No hej. Maľúčke. Tak tu ideš tak okolo, toto sú ľudí. Si celé 2, 3.
Ja som bol presvedčený, že... Oslavenec. Koľko máš? 18? Mhm. 124. Keď na balkóne, popíjať vínko a vo fritke si zrobiť pesto a podáko. Slávnosti som sedela. Čuj, tak on poje i kosti, ne? 12-ročná domáca slivka. To môže byť. V kuse sme boli. Bral zapijať tomu. Ono to drahé. To drahé ešte, keď to je o to tých takých, vieš čo. Správame, Fakt, nikdy som ho nedla, mi dalo kúpať a som povedala, že toto chcem. To nám prehrávajú songy samé. A vtedy príde, keď mi povie... Jaj. Potom. Zas pada. Pre mňa nie, to pre mňa. Zas prší. Prší. Len sa leje. Si to? Krásny. Ty vole. Nebol Démon so Stankou išli na huby. Nebolo tam nič. Našli sme kokot a išli sme po nich. Klobásy, meso, všetko som jedol. Bereš domu, či ešte chceš? Môže, ak to prestane. Igelitka. Tak je, pred tebou. Ale na čo igelitku? Čo? Čoťo. Ty vole, to čo? Mi povedala, že boli celé, Nikolau. ja neviem. Toto muselo môj vrchol. Hej. Hej, teraz, my to sa prelomí, my do stánkou takto my to spadneme a vy na nás zase. No. A budú tvoriť značky. A to by Zdeno v pohode skočil polka. Ale vidno ju. No. Tá. Kedy? No. Miťo má zabavu. No. Idem zapiť s kečupom. Tak nejde. Tá akurát začala, keď my vy ste už boli zjavne tu. To je frajer, že keď spadne táto bude frajerina, hej, že... Sedí na rimse. Ide privolať oheň. Svetlo a daj zapačný Ja si nepočul meno, ja viem, že takého, my ťa oči budú snopať po svíne. A to nám povedal s tou veselou. Koniec boli, takže áno. Zdeno, daj látku z opačnej strany. Dobre, umil.
Zasoby. postać. Železné zásoby. Nás tak ja chcem kúpiť za